Kde ste? Sme na zemplínskej širaveče. Ideme skúšať magnet a teraz som to vymyslel tak, že máme nafukovací čln. Nafúkneme čln, pojme na čln, zoberieme magnet a jebneme ho do vody z člnu. Ale môžeme sa pohybovať. Dúfaj, že to jazero nemá viac ako 30 metrov. Eneba je herný obchod s vyše 20 000 hrami, gift kartami a vlastne všetkým, čo herný svet ponúka. Eneba ti prináša najhorúcejšie novinky z hociakej hry, novej či starej. A s úžasným Trustpilot score si môže byť istý, že ťa nebudú ťahať za nos. Eneba verí, že zákazník by nemal mať hociaký problém s tým, či jeho kľúč funguje alebo nefunguje, takže ti prináša 24/7 support team, ktorý môžeš kontaktovať. Neviem, ako to vytiahnem, keď tam sa aj nezaprem na tom člne, takže to bude piči. Čo ďalej, že vraj Širava je zaplavená dedina. Strašne veľa ľudí tu je, to bude. Zasa zbojím cítiť trápne ako koko. Nafúkni to pusou, máš hubu jak díru od hydrantu. Nevládze. To sa má nafúknuť? Konečne ma ti niečo robí, no. Že už strácaš vedomie. Akože vyzeráš tak dosť zle. Aj ľudia si tu prišiel dýchlové, mať o tú trošku húči. To nič. Presne tak. Ľudia nemajú čo odpočívať pondelok. 260 majú robiť. Kilo. Že ak sa cítiš v takom teple pracovať prvýkrát v živote. Dobre, asi ok. No akože včera neviem, keď niečo akože chytím magnetom, ako sa zaprem do toho čola, aby som to vytiahol. No čo? Čo to držíš? Pusto. Či nedeš ho? Čo chod ty? Bojím sa. Vy sa to pridáte. Ako povedám, to je meké. Jak tam sadnem? Priťahni bližšie. Priťahni sa bližšie k brehu. Ale rýchlo musíš to urobiť. No padluj. No však ja nebudem otať nás, alebo čo? Ideme rovno. Som ťa premohla. Ty podľa mňa miešaš to, odtiaľ nepadluješ. Padlujem, však ma nová ruka bolí. Počúvaj, ty si myslíš, že ja som neskúšal dávať tie padla do dierok a nechápeš, že to je gumené, ono proste nebude fungovať. Ej, toto sa celé hýbe. A máme iba jednu. Ja neviem, vy máte aj v hlave hovno. Isto ten kokot a magnet do tých dierok na tom člne. To nerob. Čiže kedy máš v scenári, že sa prevrátiš člnom? Mám to spraviť? No hej, skús, kde sa to až potopí. Mám to púšťať? Hej, však dávaj! No čo čakáš? Ja už tam niečo cítim. Čo? Keď nám to roztrhá čln? Čo by nám roztrhal čln? Keď niečo chytím také železné, proste... Tak na tom som mal rozmýšľať už predtým, že cíti svoj kokot. Dobre. No, ide to už nižšie ešte, furt, či už ne? No a čo ja viem? Tak však necítiš, či toto lano sa ťaha, či nie? Pustí, či to pôjde dole, ne? Ťaha. Ale ťahá nás to. No však hej, na to pôvodné miesto. No ja sa bojím, že keď takto ťahám, že rozjebem toto. No akože môže sa to stať. Už je tu? Neviem. Čo tam je? Neviem, taká špina. Fuj, pozri. Sí. Čo je tu nič není? Vyjebané, nudné more, jazero. To je náš hale, som sa nenatral. Prosím na dole tričko. Musíš tam jebnúť návnadu na to? Jakú? Môžeš prestať spamovať! Čítaj týchto ľudí. Vidím tam iba kokot, kokot, kokot. Napadá ma ešte jedna vec. Čo keď čet, oni sem chodia a čistia dno. To nerobia. Už chytil poklad, veď má mňa, ha, ha, ha. Cigáni chodia, každý týždeň zbierajú železo, napreto tam nič není. Jebneme to do hlavy. Nie, nie až tak blízko pri mne. Nie, ak chlupák. Poďme ďalej, poďme čo najďalej. Mať ďalej nebude nič, tam čo? Tam, kto tam čo stratí? Však ale možno však tam bude... Vlny idú stále ku brehu, však nás sa stále ku brehu ťaha, tak možno, že iba pri brehu to bude dať čo. Poď ďalej, aspoň musíte menej padlovať. Pozvaš ma na večeru a čo budeme papať? Môj kokot. Obidva, ja. Všetci budete žrať môj kokot. Kokot je ten vyjebaný magnet, to žere kokot. Už som, som úplný kokot. Čo si musia myslieť tí ľudia, že ja mám rukavice na čelne a hrám sa tu s lánom jak polodementný debil. Že vyzeráš jak maďarský gypsy king. Čo máme? Piču. Skúste padovať niekam s tým, že to bude ponorené a budete to ťahať potom do dňa, nech sa tam po ceste lepia veci. Hej, ale to by musel niekto držať lano a toľko rúk nemáme. Ty vrať občiansky, fakt si myslíš, že niečo chytíš, když to sem prečasto držíš v tý vymáchaný pračce. Skúste k tým loďam, tam bude určite niečo kovové. Hej, kotva. Poďte ďaleko? Skúsme, možno celkom ďaleko. Teraz je to na dne? Hej, ale na tom dne nič není, ja to akože dvihnem. Teraz to padlo na dno, dvihol, padol. Dobre, nechaj to na dno a priviaž to o to tú dieru. Teraz tak, jak to je, to tak trošku priviaž. Tak a teraz pôjdeme padlovať. K brehu alebo tam a nazad. Teraz sme to super vymysleli. Ďalej. Máš? Hey. To je priviazané? Áno. Mastila si frndu dnes? Nie, na to mám muža.
Rezi, nechce sa dať viac do stredu, asi ťa tá loďka o chvíľu prevráti. Saška, dnes krásne počasie, kde sa na mne usíma také slničko ako Redy. Áno, moje slničko. Veríš hlubu, retard. Be ťa pochválil. Saška, ďalej sme potom elektrárnu a zbil nám jeden panel. Nechceš si to mrsknúť na čelo? Však pošli. Ja neviem, jak budú mať cvičiť, ja neviem, čo mám vôbec cvičiť. Máme kameň. Yes. Čo je, máte taký mokrý, som mu nepostavil dnes? Lebo som myslel, že tu hodia vyťane bicykel. Treba niečo iné vymyslieť do piče. Čiže neexistuje proste nejaká loďka, ktorá má proste kameru s nočným videním alebo takú, čo vidno pod vodou a s týmto proste pozerať, čo je pod vodou, chápeš? Lebo magnet, akože to je, nie je zlý nápad, ale malo vec je magnetické. Jak ti zmokne to ten celý backpack, to čo budeš robiť? Plakať, jak malé dzecko. A tebe čo preplo zrazu, či čo? Tá, budem tu sedieť, odnešená som na nuda pláž, ty dostaneš ban, začne pršať, toto tu sa rozjebe celé. Čo tu chceš robiť teraz? Aj tak už nechytáš to co? Si tu spokojná, živá, zdravá? No Saška, vieš aký, čo je teraz? Ja som to nafúkaval, takže ty to sfúkávaš. Saška, rečie, jak napísali, jak sa to sfúkáva najrychlejšie. Uhadni. Čo môže taký chat môj napísať? Nožom. Ideme sa napapať čera, potom ešte skočíme s magnetom na kamenec a tam ho hodíme. Ten, čo stojí v šelene, sa volá Roman? Čiže zakričím Romana, že kto sa otočí, hej? Roman! Niekto sa to nevolá Roman, ty kokot. Hej, aj obývačku. Daj pozor, ma ti zavádzaš. No, pardon. Ja som trošku taký pozadu. Nezavádzam, počúva si pani? Je vo mne taký démon. Aj vo mne. Ja už som taká hladná. Ale čo z teba? Prečo v tebe je démon? Lebo rozkúšam tu všetko, som hladná. V tebe prečo? Teba ti srať? Nie, z teba. Prečo? Však ty na mne všetko hodíš, to ten batoh a už ideš. Nezajíma ťa čo ostatný. Si opravila si sa už? Hej, a ty pôjdeš s klobukom do tej reštaurácie? Hej, a čo? Nájsť. Čo je na tom zle? Však nejdeme do Michelinskej, ale však tam nepojem s klobukom, ako tupa. Ja sa im pozriem na to Ferrari. Počkáš ešte? Zemol. Počkáš? Kde? Idem sa pozrieť na to Ferrari a odfotíš ma. Hej, vážne ťa mám odfotiť? Ty si dobre, ja som iba srandoval, takže ty si iba fejkovala to, že si hladná. Jak vyzerám? Daj si bičie, gule. Čo vyzerám aj kretár, to čo mi nepovieš? Som ti to hovorila, že ješ som poručíkom. Myslím, že to teba niekto zalúbil z četu? Ne. Čo sme? A myslím, že do mňa nejaká ne. Žena? Je to vôbec nejaká žena? Je to nejaká žena. Maťo, stojíš zle, chod dopredu. Stojíš za čiarou. Však dopredu. Tam. On nevie strany? Výborne. Á, iba tak random to chytil, keď kustavku už nemáš nič. Čo sa stalo? Na čo tam je? Teraz vyťahneš bicykel. A sme piči. Musíš to preskočiť a tak. Všeskoč to. To bol váš nápad. Nebude čo fajca, keď som tak bol. Ešte tu spadnem ja. Však ona ten kameň veľký. To je ťažké, to sa tým prevráti s tebou. Nech sa drží toho zobratlia. Je to piči. Tak ona ten ďalší kameň. Také papuče má môj dedo v starobinci. A že máš zase na tom kamene tak hádzať. Da čo máš? Stratil som. Alebo si to asi mal. Bože! Však poď tu, čo si také posratý? Má... Má ryby. To je ostré, ale. Neprdol si si. Včela, teraz tu nebuď. No maj by si skočil šípku do vody kvôli včele. Ja, da čo máš štiplo? Au! Včela. Vyťahni to. Sašku štipla včela. Oho, zomieram. Lebo toto si ju nám osúril. Tak ja som na vine. Čak ja tu nedržím! Čo si mi nepovedal? A čo vy... Čak čítam čet, nevidíš? Ty si taký nemotorný, jak v posteli. Strašne ma štipe ruka teraz. Ako si niečo studené si tam dať asi. Mám tam dať čo? Och, ulúbilo sa mu ten také. Nechytaj špinavý. Ja, boli to. Bola to včela? No jasne, to bola včela. Si alergická? Na teba. Vieš čo, ten chyť aj odpadne ruka. Takže nebudem už ničím pomáhať. Drž tú kameru a už buď ticho. Bolí ma to, môj koň. No tak nech sa to bolí.
Joj, taký chlap. Joj, čo, čak prší, vážne, neviem, čo vy myslíte. Máš, na čo? Holy koko. No a čo, že prší, však ste pri vode? WTF? To čo? To má jaký súvis? To čo robíš? Prečo tak chodíš? Si myslel, choď normálne, lebo si myslel, že mozog. Si dement. A ty ak karma bič, tá ti treba, tá ti treba. Som si šľap. Lebo o mne hovoríš, ako chodím jak dement. Čo, lebo tak chodíš? Čo, lebo ja som boss. A vyzeráš jak tuleň. Oh no. No ďakujem, toto mi ja som sa dosral. Ladu. Konečne si takto usral do mojho ksichtu. To si mohla smrť z toho auta, nie? Bude smrť jak... Však ale čo to bolí to? Zavolaj sanitku! Mám bolesť. Nech ti pozrú hlavu. Ty si dement. Au. Som trúbil hlavou. A čo, už sa ti gombička rozotla? Už ideme domov. Dúfam, že môžeš. Budeme sa milovať, aj keď ťa uštiepla včera. Ahojte. A teraz sa vidíme. Práve vám pekný večer. A tak sa na nich pozrieť pod okuliare. Čus.